angličtinári a taliančinári si budú rozumieť, čo sa týka slovíčok, ale absolútne sa nezhodnú v časoch. Je to presne zrkadlovo. Z akého titulu o tom vlastne hovorím? Ja som angličtinár a možno aj ty si angličtinár, angličtinárka, teda tá, čo vie po anglicky. A teraz sa ideš učiť talianske časy, základné, minulé časy, je zložený čas, passato prossimo, a potom je jednoduchý čas, alebo teda, nazvime ho jednoduchý, lebo sa tvorí jednoducho a je to teda imperfetto. V angličtine je všetko naopak, je to zrkadlovo. Napríklad v angličtine povieme videl som ho včera večer. I saw him yesterday night. Saw, to see, saw. Jedno slovíčko. Taliančina ale toto chápe ako ukončený dej a je to teda passato prossimo a je to zložené. L'ho visto ieri sera. Lo a je lo skrátené, l apostrof o, l'ho visto ieri sera. Presne naopak. Môj mozog, keď sa učil talianske časy a snažil sa ich zobrať, lebo aj taliančina a angličtina má presne, má jednoduché zložené časy. Ale ja som sa to snažil proste preklapať a som zistil, že som to celý zmetený. Čiže toto je jeden prípad. Môžeme dať ešte druhé. Kúpil som jej zaujímavú knihu v angličtine. I bought her an interesting book. Čiže bought, to buy, jedno slovíčko. A v taliančine zase je to zložené. Le ho comprato un libro interessante. Čiže ho comprato. Ho visto. Čiže pomocné slovo so avere a participio passato, čiže minulé príčastie. Čiže vedere, visto. Comprare, comprato. Čiže presne je to v tej opačnej logike. To isté bude platiť v opačnom garde, keď budeme vchádzať do opisu nejakého deja. Napríklad v angličtine, teda slovenčine. Pršalo a išiel som po ulici a prechádzal som sa po ulici. Čiže it was raining and I was walking down the street. Čiže opisujeme I was niečo. I was walking, it was raining a taliančina, ten opis, tú emóciu, za chvíľku si o tom povieme viacej, zase rieši presne naopak. Je to jedno slovo, čiže pioveva e io, alebo bez io, camminavo per la strada. Pioveva e camminavo per la strada. Čiže zase presný opak. A toto strašne pletie. Toto je vlastne tá najhoršia možná varianta, že niekto prejde z angličtiny do taliančiny a je to presne naopak. A to už vôbec nehovorím o tom, že dojde na to, že napríklad angličtina rieši minulosť do prítomnosti. Napríklad I have learned Italian since I was a child. Čiže učil som sa taliančinu, odkedy som odmala, odkedy som bol teda malý. A taliančina toto má úplne jednoducho vyriešené prítomným časom. Ona sa nezaoberá tým, že niečo bolo a niečo trvá. Imparo l'italiano da giovane. Bodka. Takže celé je to zle, celé je to na figu. A anglické časy a talianské časy sa proste nikdy kamarátiť nebudú. Ani sa nikdy nekamarátili. Ale ak máte ten syndrom, ako som mal proste ja, že z angličtiny do taliančiny, časy zahodiť ich do koša a učiť sa to teda talianské časy ako talianske a anglické samozrejme pri angličtine. Ideme si teraz povedať, aký bol ten zápas Slovensko-Fínsko. Idem tam ukázať tie emócie, tie opisy, to bude imperfetto a to konštatovanie, tá bodka, že sa niečo udialo, to bude zase passato prossimo. Takže idem toto naznačiť.
Vy, ktorí trošku už viete po taliansky, vám to pomôže. Vy, ktorí ste úplne v začiatkoch, tak si to môžete aspoň pozrieť, ale hej, nakoniec sa k tomu asi aj tak dostanete. Nie asi, ale určite. Lebo toto sú dve základné veci. A dôležitý je teda, najdôležitejší určite passato prossimo, ale ja to trošku pretočím, pretože budem rozprávať o tom zápase, aby som to celé nejako nakreslil, tú pointu, že ako to teda chápe Talian, ako rozpráva Talian, prečo použije ten alebo ten druhý čas. Ideme na to, andiamo. Era una bellissima partita. L'arena di Santa Giulia era piena di tifosi. I giocatori erano carichi e noi avevamo la grande speranza di superare la nostra bestia nera. La nostra bestia nera, cioè la Finlandia. La nostra vittoria iniziava con il grande Slavkovský, il nostro miglior giocatore, che ha fatto un'azione incredibile. Ha saltato tutti i finlandesi e ha segnato il primo gol della partita. 1-0. Il portiere finlandese Saros era assolutamente impotente, non poteva fare nulla per intervenire. Vincevamo 1-0 e l'arena appena esplodeva di gioia mentre i tifosi urlavano Slovensko, Slovensko e così via. Ma poi il ritmo è cambiato e i finlandesi hanno spinto e alla fine hanno pareggiato 1-1. Ma niente. I nostri ragazzi continuavano senza paura e siamo tornati in vantaggio. Il nostro marcatore, Dalibor Dvorský, ha segnato nel terzo periodo il gol del 2-1 e la squadra slovacca sentiva la vittoria vicina. È tutto, principalmente perché dopo solo la Slovacchia, i giocatori slovacchi hanno segnato altri 2 gol. L'ultimo lo abbiamo fatto a porta vuota. E chi lo ha fatto? Il nostro capitano, il capitano della squadra slovacca, cioè Tomáš Tatar. Il risultato finale è stato 4-1. Che sorprendente è stato, che sorpresa è stata, che bello è stato, assolutamente meraviglioso. Ma devo sottolineare che questa è stata la prima vittoria dopo 22 anni. Dopo 22 anni. La bestia nera è stata sconfitta. È tutto. Dobre, ideme sa teda pozrieť, že čo som nám to všetko narozprával. Bolo to možno aj úroveň B1, nemožno, ale určite. Ale chcem vlastne iba podtrhnúť vlastne to, že keď som bol štatista, to znamená, vyhrali sme 4-1, alebo že niekto dal gól, tak je to v podstate štatistika. Je to informácia a je to uzavreté, je to okamih. Hej, že sa to proste stalo a hotovo. Hej. Keď som aj predtým spomínal, že niekto niečo vyhral, tak je to jedna udalosť a je to skonštatovanie, je tam bodka za tým. Pokiaľ idem do opisu, do toho, že čo sa tam dialo v sekvencii to a potom nastalo to a tak ďalej, tak som vlastne v tom príbehu, vťahujem toho poslucháča do príbehu a vtedy vlastne som v tých emóciách, v tom opise a vtedy som v imperfekte. Toto je jedna zo základných vlastností, teda imperfekta, opis deja, hej, sekvencie jedno za druhým, ale takisto, ako som už aj predtým spomínal, sú to udalosti, ktoré sme robili kedysi dávno, keď sme boli malí,
že sme robili toto a tamto. A zase passato prossimo použijeme vtedy, keď je ten dej jednorázový, je ukončený. Sú to väčšinou veci, ktoré sa stali nedávno. Čiže napríklad vyhrali sme 4-1, je proste čisté skonštatovanie, vyhrali sme bodka. Alebo dali sme gól na 2-1 a tak ďalej. A v tých všeobecných veciach, o ktorých som vlastne už aj predtým hovoril pri tých atribútoch športovcoch, že niekto vyhral, niekto prehral, hej, je to štatistika. Není tam emócia, je to jednoducho fakt. Je tam bodka za tým. Čiže poďme si pozrieť, čo som teda povedal. Era una bellissima partita. Keď poviem era, to znamená essere, je vyskloňované v imperfete, tak je to v tom presne tá emócia. Keby som povedal è stata una partita bellissima, alebo una bellissima partita, è stata, ako passato prossimo, tak je to holý fakt. Hej, bol to proste nádherný zápas, ale tým, že tam dám to sloveso v imperfete, tak do toho vkladám presne tú emóciu, takú by som povedal až autentickosť, hej, že som v tom príbehu. Hej. A takisto l'Arena di Santa Giulia era piena di tifosi. Hej, bol to kotol, proste žilo to tam jednoducho, malo to atmosféru. Čiže opäť era piena di tifosi. Hej, la nostra bestia nera. Toto je taliansky výraz na niečo, neviem, či to máme úplne v slovenčine. My nevieme toho supera poraziť proste. To je nemožné pre nás. Je pre nás nočnou morou. Áno, naša nočná mora. Tak, to je to slovenské správne vyjadrenie bestia nera. Začalo sa to iniziava con il grande Slavkovský. Hej. Iniziava, začalo sa to. Vchádzam do toho deja. Nehovorím, že sa to začalo v tomto okamihu, ale opisujem ten dej. Iniziava. Mohol by som povedať aj a iniciato. A jeden aj druhý je správny, ale uhol pohľadu je iný. Iniciava sa sústreďuje na to, ako sa to začalo v tej sekvencii tých udalostí a iniciato to iba konštatuje, že sa to začalo s tým, že Slavkovský dal gól prvý a tak ďalej. A potom ha fatto un'azione, čiže urobila akciu. To je štatistika. To je skonštatovanie, že bola tam akcia, ktorá skončila teda gólom. A typické pre imperfetto je, že nemá ani ohraničenie. Takisto ako som spomínal napríklad tú arénu, že bola plná ľudí, tak to nemá vlastne ohraničenie, to je vlastne iba opis. Čiže to je tiež typické, keď nevieme, či dať passato prossimo alebo imperfetto, tak keď to je konkrétna udalosť, väčšinou je to aj bližšie určené a keď je to vlastne len povedané, že bol bezmocný, tak my nehovoríme nič konkrétne, iba že bol proste bezmocný. Ale teda vieme v kontexte, že v tom okamihu. Imperfetto teda nemá tie limity začiatok, koniec. Vincevamo, čiže vyhrávali sme 1-0, opäť sme v tom deje. Vincevamo 1-0, čiže vyhrávali sme 1-0. Je to v sekvencii tých udalostí, to znamená, dal som tam imperfetto, ale mohol by som aj povedať, že in quel momento abbiamo vinto 1-0. A potom teda hovorím o Fínoch ako hanno spinto, začali tlačiť a alla fine hanno pareggiato. Pareggio je remíza, hanno pareggiato. Čiže vyrovnali. Tam už hovorím o konkrétnej udalosti, ktorá sa stala. Čiže a všetky tie ďalšie veci sú presne v tomto duchu. A toto som vám chcel vlastne povedať, že keď rozprávate o niečom, že ste boli včera v kine, alebo že ste boli na nákupe, alebo že ste niečo proste robili a je to ukončené, je to passato prossimo. Veľmi často, najčastejšie je to passato prossimo. A potom, keď chádzate do deja a hovoríte o tom, aký bol napríklad film v kine, a hovoríte, potom sa stalo toto, potom toto, potom toto, potom toto, tak je to imperfetto. Vťahujete poslucháča do deja a dávate tomu emócie. Hej, to je to talianske. Dáva do toho tie emócie a rozpráva to autenticky. A toto je vlastne to, že passato prossimo versus imperfetto.
A to je všetko, čo som vám k tomuto chcel povedať. Takže tak, ideme ďalej.